V letnom spravodajskom seriáli vás dnes zavedieme do okresu Topoľčany. Nachádza sa v severnej časti Nitrianskeho kraja, na strednom Ponitrí. Jednou zo zaujímavostí regiónu je Bajzíkov mlyn a rodinné múzeum voskových figurín v Závade. Viac informácií o tomto mieste sprostredkoval redaktor Miroslav Liko. Závada, ktorá leží severovýchodne od Topoľčian, má zhruba 600 obyvateľov. Medzi najnavštevovanejšie miesta obce patrí Starý mlyn, ktorý kedysi poháňala voda z rieky Slivnica. Čo z mlyna zostalo, sa už pýtam jeho majiteľa Romana Bajzíka. Z mlyna zostala v podstate celá hlavná budova, mlynská budova. Mlynské koleso bolo zrušené asi okolo roku 1940, kedy sa mlyn prerobil na Bankyho turbínu. Čiže je to obydlie, ktoré slúžilo ako normálny dom pre mlynára a jeho rodinu. Poďme teda do histórie. Kedy mlyn vznikol a koľko rokov fungoval? Pokiaľ sú mi známe informácie, tak údajne počiatky mlyna by mali byť kdesi v polovici 16. storočia a mlyn fungoval asi do roku 1952. Keď hovoríme o Bajzíkovom mlyne a vy ste pán Roman Bajzík, to znamená, že asi budete mať vzťah k tým, ktorí teda ten mlyn aj v minulosti vlastnili. Áno, v súčasnosti je mlyn mojím osobným vlastníctvom, ale do vlastníctva ho kúpila od predošlých majiteľov naša praprababka Anna Bajzíková, ktorá sa narodila trošičku vyššie smerom na Podhradie v Mlynciach. Čo všetko obsahovalo to fungovanie tohto zariadenia? Je valcová stolica, sú tu mlynské kamene, veľké výsevné sitá, cez ktoré sa triedila múka na hrubú, polohrubú a na hladkú. Šrotovalo sa tu obilie, teda zväčša, ako stričko hovoril, ktorý ešte ako posledný mlynár tu melúci so mnou rozprával o tomto, hovoril, že zväčša sa tu ráž teda nejakým spôsobom mlela, pretože pšenice sa tu dorábalo veľmi málo. Bola do toho zapojená celá rodina? Áno, jedna z posledných, ktorí tu mleli, bola moja babka, ktorá ako vdova po detkovi Julovi Bajzíkovi vláčila všetky vrecia sama a mlela pre mlyny Nitra. Na akom princípe ten mlyn fungoval? Dobre, povedal som, že samozrejme, keďže ide o vodný mlyn, tak zrejme tá voda z tej riečky Slivnica bola veľmi dôležitá, ale keby ste mohli divákom priblížiť možno tú technickú stránku. Mlyn, keďže, ako hovoríme, bol vodný mlyn, potreboval vodu. Náhon na vodu, respektíve voda bola odrazená z potoka Slivnica, trošku povyššie Brodov a umelým kanálom hnaná nad mlyn. My sme boli mlyn jeden z dvoch v Závade, druhý je už zaniknutý a náš mlyn fungoval tak, že na mlynské koleso padala voda z hora. Spodný mlyn v Závade smerom na Velušovce, tak ten bol poháňaný podmývaním, tak ako to poznáme z Dunajských ramien, kde koleso vlastne od spodu podmývané vodou. Čiže keď ešte jak taká voda bola, tak nám tých pár kvapiek možno stačilo na pohnutie kolesa, ale keď voda nedošahovala koleso, tak už sa nemlelo. Pre koľko ľudí ten mlyn slúžil? Kto všetko tu prichádzal mlieť? Treba povedať, že prvotne to bol pánsky mlyn, ktorý patril Trávnovcom, potom neskôr Štumerovcom. Keď v 1918 Štumerovci nesmeli vlastniť toľko majetku, tak prešiel do vlastníctva cirkvi. Čiže splňal určité také požiadavky aj cirkevnej obce, ale hlavne teda pre obyvateľov Závady slúžil tento mlyn, pretože každá dedina mala vlastný mlyn. Ako som spomínal, Závada mala 2 mlyny, vedľajšie záhrady mali tiež vlastný mlyn, smerom na Podhradie boli 3 mlyny. Čiže bolo to nejak rozdelené. Po roku 1989, keď už teoreticky sa opäť dalo podnikať, možno aj v tomto, tak asi by sa to už neoplatilo. No hlavne by sa to nedalo, pretože tu nie je voda. Kedy ten potôčik bol prehradený, respektíve kedy zmenili jeho koryto? Bolo to potom roku 1952, keď zobrali pramene do vodovodu a vlastne slúži táto voda pre zásobovanie celého Topoľčanského okresu. Teda nie len táto, ale aj táto. Koľko návštevníkov tu chodí? Povedal som na úvod, že tento mlyn patrí teda medzi také zaujímavé a najnavštevovanejšie miesta v obci. Keď sme sa rozprávali pred týmto rozhovorom, hovorili ste, že aj ľudia zo zahraničia tu chodia?
Áno, boli tu napríklad Belgičania, Nemci si nás vyhľadali, potom ľudia z Duchonky sem chodia, ľudia, ktorí sú na Podhradí, ale aj z východu Slovenska zablúdia. Veľa turistov sem chodí, ale v podstate nie sme originálne múzeum so štatútom múzea, čiže sme tak na zavolanie, že keď idú okolo, zavolajú a tak fungujeme. Súčasťou mlyna je aj múzeum voskových figurín. Či to bol nápad a koho všetkého tu návštevníci v rámci tohto múzea voskových figurín nájdu? Múzeum voskových figurín vzniklo tak, ako dalo by sa povedať, spontánne. Ja som si chcel spraviť v podstate pradetka. Lebo ono sa to začalo v podstate v Krakove, kde som videl na výstave svätého otca Jana Pavla II, ako podáva ruku matke Teréze. A hovorím, však keď to títo dokázali, skúsim to aj ja spraviť. Tak som si skúsil spraviť svojho pradetka. No a potom už prišli ďalšie a ďalšie figuríny. Treba povedať, že návštevníci tu nemôžu očakávať žiadneho Harryho Pottera, alebo Whoopi Goldbergovú, alebo niekoho takého. Skôr sú to figuríny, ktoré sú mne blízke, teda je tu v prvom rade moja rodina Mlynára, je tu Augustína, čo je manželka Williamová, tej prvej figuríny. Potom sú tu rozprávkové bytosti, sú tu také, dalo by som povedať, štátoprávne, alebo teda z históriou Slovenska späté figuríny ako Cyril, Metod, Svetopluk, Štefánik, ale je tu aj Franz Jozef, lebo sme mali aj tú monarchistickú históriu, Sisi, Mária Terézia. Vidíme tu aj Andreja Hlinku, teda už v podobe po smrti. Čo vás inšpirovalo k tomu, že ste Hlinku v takejto pozícii vyrobili? Hlinka bol pôvodne vyrobený pre rakvu, ktorá bola v tom čase v krypte domu svätého Martina. Ja som tam robil civilku a s tedajším správcom, doktorom Minarovičom, som konzultoval, pán profesor, môžem? Však skús. Tak som skúsil, ale keď sa v 2003 roku rakva prenášala do Ružomberku, tak figurína mi zostala a preto je tu práve v tejto podobe. Na týchto figurínach pracujete sám? Alebo máte aj nejakých takých špecialistov, odborníkov, ktorí participujú napríklad aj v niektorých iných múzeách voskových figurín? Pokiaľ viem, tak na Slovensku iné múzeum voskových figurín neexistuje. Istý čas bola Urbanová väža v Košiciach ako voskové múzeum, ale tá, pokiaľ viem, zanikla. A čo sa týka participácie, tak akurát, myslím, 2 kostýmy mi šili v kostýmovej dielni, s ktorou spolupracujem. Ostatné vyrábam všetko sám. Čo ešte máte v pláne? Plánov je veľa, len mlyn nie je nafukovací. Bohužiaľ sa mi už teraz nezmestia figuríny do mlyna, ale snáď sa podarí získať nejaký ďalší priestor, kde by mohli byť figuríny ďalej vystavené. Je v pláne teraz Žigmund Luxemburský, je v pláne Jan Nepomucký ako patron mlynárov a rôzne ďalšie figuríny. A čo návštevníci, ktorí tu prichádzajú, čo hovoria na tie postavy? V prvom rade sa pýtajú, že či sa ich nebojíme. Nebojíme, lebo sú to už rodinní príslušníci, patria jaksi do rodiny a už sme si na nich zvykli. Ale treba povedať, že figurínu, napríklad čo som vyrábal Jana Sobieského, tak toho som musel na noc prikrývať plachtou, lebo som sa ho bál. Za rozhovor ďakujem Romanovi Bajzíkovi.